Zvládli ste to už so svojím psom? Nerozprávam sa so psami. Nie, a nerozumeli by ste im ani? Rozumiem, ale určite nie rečou ako ľudia. Ja mám podobného doma, my počkajte, sa rozprávam. Počkajte, ešte úplne. A ja sa rozprávam tiež so psami. Lebo Marian to dokáže. Marian sa vie rozprávať. Počkajte, nie ty. Nie si Marian. Vidíš, že nereaguje. Čo? Ešte nejedol, hovorí. Dači zavolať meno, on ide hneď. Cyrano. Poď sa no, výborný. Tak to bolo film. Vidíš, to počúva ma. Ja som to ukázal túto. Cyrano. Cyranko. Cyrano. Výborný. Počem. Ne, šmikne sa. Takže, ale je tu ako doma. Ja mám koru, on cíti moju korinku. Dobre cvičený a pekne vychovaný. Len aby ťa nenakryl. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Veronika Olešovská, Cyrano. Cyranko.